Takže prevodovka zložená, už len nahodiť držiaky a môže ísť dovnútra. Takže neutrál, redukcia, neutrál, cesná, zamknutá medzináprava, domknutá. No a prečo tam vlastne tú medzinápravu chcem, tak je tento dôvod. Keďže ja si viem zabrzdiť zadok, tak ja si zabrzdím zadok a tým pádom, keď budem točiť, tak mi pôjde predok a budem to používať na otáčanie niekde v kopci alebo tak. Ako nemám to pláne používať často asi, lebo ten diferák vnútri v tej medzináprave sa asi opustí. No a potom si to proste zamknem natvrdo. A je to.